Kedy je dieťa naozaj šťastné? Keď si môže nerušene kresliť, keď sa hrá v pokoji s hračkami, alebo keď sa rodičia venujú deťom. Nezáleží na počte hračiek, ale na spoločne strávenom čase s nimi. Vôbec nestaráš o naše deti, ani o našu domácnosť. Nikdy nie si doma, stále len pracuješ. To nie je pravda. Kedy si sa naposledy opýtal, či nepotrebujem s niečím pomôcť? Akože neopýtal. Stále sa o vás zaujímam. Zabezpečujem všetko. Platím účty a snažím sa o to, aby sme vôbec prežili. Život nie je len o platení účtov. Je tu tvoja rodina, ktorá ťa potrebuje. Aký pekný obrázok si nakreslil. A ja si myslím, že sa ti vydaril. Režisér Andrej Skrik. Dieťa Filip Gašpár. Otec Lenny Bukaj. Mama Noemi Pandová. Pomocníčky Adriana Bodnárová a Zuzana Grešvíková. Rozprávači Zorka Ondo Greculová a Filip Gašpár.